pre ministerstvo sme málo peňazí za strašne veľa roboty, ktorú musia do toho investovať a sme pre nich veľmi drahí na energiu a peniaze, ktoré vynaložia do personálu, ktorý nás bude spravovať. Čo vidím negatívne na nastavení nového programového obdobia je počet masiek určený riadiacím orgánom bez toho, aby bral do úvahy naše možno že štvoročné štatistiky, ktoré sme im pripravili, kde sme počítali s 80 miestnymi akčnými skupinami v rámci nejakých prieskumov reálnych, ktoré sme vykonali v územiach, tak toto číslo bolo stanovené a bolo stanovené nižšie. Riadiaci orgán pri nastavení nového obdobia nejakým spôsobom nereflektoval podklady, ktoré od nás získal a v podstate to číslo, ktoré vytiahol pri stanovení počtu masiek a toto číslo sa dostalo aj do SPP, je vytiahnuté z brucha. Líder podľa mňa má budúcnosť a dokonca aj multifondovo. Myslím si, že mnohé masky v IROPE za pár rokov dokázali nastaviť to čerpanie na obrovské číslo. Máme tam masku, ktorá má čerpanie 100%. Nie je 99,9, ale 100. To znamená, že asi sa to dá v tých územiach urobiť, ak je ten systém nastavený moderne, inovatívne, ak je nastavený tak, že reflektuje súčasnú dobu. Všade inde v Európe to funguje. Len u nás to nefunguje.